Ako ste sa Julo a Muťo dali dokopy s Matúšom, teda so mnou, pri vzniku Kávy s expertom, alebo to bolo už predtým, taktiež ako vznikol nápad spraviť kávu s expertom, teda podcast Káva s expertom ako taký. Poď, Muťo, ty nech sa nemusím chváliť ja. Tak celé to samozrejme spískal Julo, o tom nemôže byť žiadna pochybnosť, takže celé to má na svedomí Julo, však my s Julom fungujeme už dlhšie. Keď sme rozmýšľali nad takýmto projektom, tak logicky sme oslovili Matúša, respektíve Julo oslovil Matúša, ale to Julo vysvetlí, ale Matúš Julo s Matúšom sa poznali skôr, hej, však ešte zo spoluprác Futbal Túru a Premier Športu a podobne, ale ja som počul, že Matúš poznal mňa skôr, ako sme sa spoznali. Je to pravda, ale skôr na základe tvojich ironicko-sarkastických komentárov ešte na Facebooku Digisportu a podobných vecí. Tam si bol vtedy veľmi aktívny a priznám sa, že neviem, či vtedy fungoval VAR, alebo si len robil meno, ale išlo ti to teda. To ešte bolo dávno, Matúš, pred VARom, a to nasierať fanúšikov Liverpoolu, Manchesteru, Chelsea a všetkých tých vecí bavilo už Muťa vtedy. Hej. Ja keď sem tam zabludím na Facebook, tak mi ukazuje spomienky, hej, pochopiteľne. A akože komentárov, označení a všetkých týchto možných blbostí mám akože najviac asi od Muťa, hej, keď si odmyslím to moje akože najbližšie okolie, hej, to znamená moja legendárna WhatsAppová skupina, rodina a takéto podobné veci, tak akože najoznačení mám od Muťa, od plakania za červené karty pre Kostu, po to, že nám drží palce, aby sme porazili niekoho, kto mal im pomôcť vypadnúť, a všetky takéto chujoviny, hej, proste o kurzoch, čiže to mám veľmi často. A niekedy sa aj odfotím, keď si spravím aj screenshot, že to bude vtipné na to na Instagram náš, a vždy zabudnem, hej, že spred 12 rokmi Muťo vynadal za nejakú chujovinu proste na Facebooku a mám takých screenov porobených viac a furt zabudnem zverejniť, takže aj to ide vyhľadám, bude to možno trochu vtipné sem tam. No a teda k Matúšovi, tak ja to trochu rozvediem. Samozrejme, my sme sa s Matúšom poznali dlhšie, ale neboli sme že nejakí kamaráti alebo niečo podobného a proste boli sme v nejakom pracovnom vzťahu a keď on komentoval, ja som bol sem tam nejaký host ešte v Digišporte, potom ma pozývali na vianočné žúrky Digišportu, tam sme trošku pokecali o tom futbale trošku viacej, ale nejako extrémne. No a potom, jak sa trochu rozbehol VAR a podobne, volal som Matúša k nám ako hostia do podcastu, to prišiel, my si pokecali, možno 2-3 krát bol u nás ako bežný host v našom podcaste. No a potom sme sa